2621 metrov. Pyšný štít sused Lomnického. Pyšný má byť na čo? Je divý, rozoklaný, neprístupný. Náš cieľ. Po hrebení. Veru, nie je hrebeň ako hrebeň. Po hrebení sa dá ísť aj takto. Ale ten tatranský je o niečo väčší, zubatý, s ohromnou hĺbkou naľavo napravo. Najskôr po reťaziach dole. No toto je filmovačka, takú som ešte nerobil. Vypneš sa z expresky a jemu zapneš, áno. Hore, dole, hore, dole. K štítu sa blížime, je to poriadna fúška, všade pod nami hĺbka. Tam je tých praskov. Rovno za ráno som vlastne. Konečne pod stenou Pyšného, hlavy vyvrátené dohora. To teda áno. To akože toto mám liesť? Hej. Takto to vyzerá z Lomnického štítu. Ktorý prišiel tu na to? No, to ku mňa tak spätne, nie je ani problém. Toto je najlepšia cesta, aká... Opäť to isté miesto z Lomničáku, vrchol sa blížil, až sa zrazu už vyššie nedalo. Ahoj, Lomničák! Z výšky 2621 metrov nad morom z Pyšného štítu pre televíziu Joj Pyšná trojka. Jaro bude hovoriť. Laco. A Jožo Kubáň.